V minulej epizóde sme zachraňovali gitary, ktorých struny boli od matníka vysoko ako ceny nehnuteľností na Slovensku. A dneska zavítame ešte hlbšie do setupového pekla a povenujeme sa base a akustickej gitare. Tak poďte s nami nastavovať vaše drahé nástroje. Čaute všetci. V poslednom diele sme sa venovali elektrickým gitarám. Dnes sa pozrieme na akustické gitary a basy. Akustika je gitara, ktorú má pravdepodobne každý z vás doma. Predstavíme si tvar tela Dreadnought s výrezom a poďme sa pozrieť opäť na diagnostiku tohto nástroja. Na prvý pohľad vidím, že je špinavá, má vysoko kolíky, ktoré držia struny. Celá je nejaká smutná, poďme si ju vyčistiť, shodíme struny, skontrolujeme ladiace mechaniky, vyčistíme hmatník, nastavíme kobylku, dáme baterku, poďme na to. Začíname čistením tela, spray cleaner od Dadarka. Je to prvé kolo na odstránenie najväčšej špiny, samozrejme ľubí. Na hmatníku sa časom vytvorí gang alebo povlak, ktorý treba odstrániť ako prvý, pretože keby sme začali teraz olejovať celý ten bordel, vtrieme do dreva, čo nechceme. Klasický orezávač, vyberieme si odtiaľ tento blade a snažíme sa zoškrabať čo najjemnejšie celý tento hnus, čo tu je. Keby som mal rukavice, dám si. Ako vidíte, je tam dosť veľa neporiadku, preto môžeme skúsiť navlhčiť, ale opäť alkoholovým čističom. Odstránili sme si najväčšiu špinu. Kľudne ešte raz. Tento je tiež od Dadaria. Niekedy to vie vyzerať aj takto. Pokiaľ máme na tele tiež nejaké masnoty, ktoré neodstránil polisher, tiež môžeme použiť alkoholový, ale len trošku. Round 2. Na čistenie prašcov používam steel wool alebo oceľovú vlnu, 4 nulky. Oceľová vlna necháva aj jemnučké zárezy v dreve, oni sa však v ďalšom kroku stratia a zacelíme ich krásnym citrónovým olejom. Citrónový olej je v podstate minerálny olej, ktorý sa len volá citrónový, on to nemá s citrónom nič spoločné. Posledný krok pri čistení hmatníka je hydrate. Tak ako pri elektrických gitarách platí to pri všetkých gitarách. Toto je Palisander. Nanášame tenkú vrstvu radšej viackrát za sebou ako raz veľa. To drevo sa napije a obnoví svoju former glory. Dôležitá vec, takisto kobylka je často z Palisandru a schne, takže to isté, čo na hmatník, použijem na kobylku. Hmatník máme hotový, zabudol som na hlavu, tu môžeme vyčistiť tiež. Spray cleaner. Nesmíš sa toho báť. Pozdravujem do Žiliny. Zo setupu elektriky si pamätáte, že treba dať pozor na ladiace mechaniky a na to, ako sú utiahnuté. Poďme to skontrolovať. Pri moderných ladiacich mechanikách, ktoré majú zhora skrutku, treba dať pozor, aby boli vždy dotiahnuté. Keď tá ladiaca mechanika ide ľahko, dotiahneme vrchnú šrobu. Keď už doťahujeme, tak sa pozrieme aj zozadu. Máme tu
6 šroubok, ktoré skontrolujem tiež. Nech máme istotu, tie vyzerajú fajn. Na vyčistené a odmasnené telo používame gitarový vosk, ktorý zacelí všetky nerovnosti a opäť vašu gitarku rozžiari. Takže nanesieme tenkú vrstvu a kým zaschne, sa snažíme všetok vosk zapracovať do dreva. Posledný krok s čistou handričkou. Použijeme Shine Bright Like a Diamond. Nie, je to opäť ten krok 1. Dodáme gitarke pekný lesk, obnovíme to drevo. Drevo bude ošetrené. Na túto gitarku sme zvolili Phosphor Bronze struny 11, D'Addario XS, ktoré sú coated, sú potiahnuté jemnučkou vrstvou, ktorá nám zabraňuje tomu, aby sa dostala vlhkosť alebo špina do zárezov struny. Pokiaľ vložíte strunu dovnútra, začnete ladiť, čo spravíme za chvíľu, a struna vyťahuje celý kolík. Je veľmi dôležité opäť zobrať orezávač a zrezať daný kolík v určitom úhle, ideálne 45 stupňov, tak, aby sa struna mohla loknúť do kolíku. Tento uhol spôsobí to, že struna aj s kolíkom ostanú pevne osadené. Výška kobylky je veľmi dôležitá. Mám tu úplne novú kobylku, ktorá má v strede približne 8 mm a kobylku, ktorá bola v tejto gitarke už osadená. Je dosť nízka a pri tejto elektroakustickej gitare je to z dôvodu, že pod kobylkou sa nachádza piezosnímač. Tento snímač nám slúži na snímanie zvuku celej gitary, hlavne strún, a vyplňa cca milimeter z celého otvoru vnútri kobylky. Takže pokiaľ máte pekne nastavený krk, na čo sa pozrieme za chvíľu, ale struny stále príliš vysoko, ideálna výška je na 12. pražci, nestlačame nič, cca 2,1-2,2 mm, niektorí výrobcovia uvádzajú 2,5, opäť je to na hráčovi a na hrúbke strún. Takže nezabudneme si vložiť kobylku. Jemne pritlačíme, dávame pozor na to piezo. Poďme si namotať struny. Tak ako pri elektrike, uľahčíme si prácu a ušetríme nejaký čas tým, že všetky dierky si nastavíme na začiatok smerom na hmatník. Z minulého dielu si pamätáte, že použijeme tzv. Locking techniku pri navíjaní strún. Natiahneme strunu, dáme pozor na to, aby nám nevyskočila z kolíka, v tomto prípade by nemala. A teraz opäť chytíme strunu na prvom pražci, potiahneme ju späť 1,5 až 1,3 pražca, zatiahneme dole, prvá otočka je z vrchu a navíjame tak, že struna nám sadne na spodný závit. Týmto docielime efekt ako pri elektrike, struna ostane loknutá. Nenapínam strunu úplne naplno, v tejto chvíli si dám pozor na kolík, ktorý si pridržím. Na každej akustickej gitare musíme urobiť teraz zrkadlové navitie struny. Čiže ideme opačným smerom, ako sme to robili pri prvých 3 strunách. Čiže zrkadlovo. Sem a navinieme z druhej strany. Napriek tomu, že na elektrických gitarách sa snažíme stále mať nové struny a pri nejakom modernom roku po 4 hodinách nahrávania gitary, tak štandardné D'Addarka, ktoré mám rád a nahrávame celý život, tak by som ich hneď proste menil, ale na akustickej gitare myslím, že na tejto boli minimálne pol roka staré struny a ja ich nechávam vlastne, že nech sú čo najtemnejšie.
pokiaľ tá gitara fakt, že nespúšťa, že tie struny, aj tie nové Dadarka majú super to jadro, že dlho vydržia, ale zájdu akože tou svojou jasnosťou, tak mne, čo sa týka nahrávania, prídu super. Pred chvíľou som bendol strunu tak ako pri elektrike a trochu mi vystrelil tento kolík. Takže zatlačil som ho naspäť. Nikto nepovedal, aká má byť výška kolíkov. Proste treba to nacítiť, nech to drží. Aby som ťa chcel teraz poprosiť, či by si mi ho podržal, kým ju bendnem trošku. Tak. To vám môže pomôcť brat alebo ty a tvoja sestra. Druhú. Druhú sestru? Áno. Dobre. OK, ešte to preladíme, vidíme, že nám to pol tóna padlo. Túto gitaru ladíme do E štandard. Do E štandard. Áno. Struny máme 11. 11. Je to kvôli tomu, že 11 sú pevnejšie a na akustike majú lepší ťah. Na elektriku sme dávali desinky ako ten sweet spot alebo ten štandard. Na westernovej alebo akustickej gitare je to o stupeň vyššie. Keby sme gitarku chceli podladiť, povedzme o tón na D štandard, nebodaj ešte dropnúť hornú strunu o tón dole, tak už by som zvolil potom možno aj 13, ale potom opäť tie 13 by mohli byť nepríjemné na hranie, ale musíš vyskúšať. Ja chcem len k tomu, že k tým tvrdším strunám, že jasné, pokiaľ vám to dáva lepšie výsledky a vydržíte chvíľku to nepohodlie, ale znie to lepšie. Ale samozrejme, ak na to nie ste zvyknutí hrať na tvrdé struny a musíte viac tlačiť, nemáte v tom taký zvyk, ako veľmi tlačiť pri tej hrúbke. Podľa mňa by ste nemali zápasiť s gitarou, rozhodne nie pri nahrávaní, lebo to, že niekomu vyhovuje taký setup a znie to parádne, pre vás môže byť absolútne v kontexte nahrávania akože nerelevantné, že vám to bude robiť len problémy. Súhlasím s tebou, tiež som to skúsil, povedal som si, že predsa budú lepšie ladiť 11 alebo teda hybridy 11-12 na mojej elektrike v štúdiu a skončil som, že som na tých strunách nevedel dobre hrať a úplne zle sa mi hralo a tým pádom som podal oveľa horší výkon, čiže radšej na čo ste zvyknutí a pohodlie pri nahrávaní v štúdiu, ako experimentovať a ideálne a hlavne nemeniť si struny v deň príchodu do štúdia. Ani deň pred? Či to už sa môže? Povedz. Môže, keď ich správne založíš, vyťaháš, tak ono z mojej skúsenosti aj tak po každom takeu v podstate dolaďuješ. K tým hybridným strunám, ako si vravel, buď sú regulár hrúbky, to znamená, že máš 10, 11, 12 a vtedy neriešiš ten ťah na celý krk, a celkovo na kobylku je, ako sa povie, vyvážený alebo balanced. Potom sú hybridy, ktoré majú basové struny ešte hrubšie, sú ideálne na podladenie alebo celkovo na tvrdšie hranie právačkou. A potom práve, ako som hovoril predtým, Martin alebo aj rôzni iní ďalší výrobcovia robia hybridy, v ktorých sú vysoké alebo tenké struny práve z hrubšej sady kvôli tomu, že keď hráš akordy a keď sa do toho valí, tak aby ten D-dur alebo C-čko na tých tenkých strunách naozaj krásne vyniklo, aby ho neprebíjal zvuk. Presne opäť na tom majku to bude cítiť, aby ho neprebíjal zvuk basových strún. Gitaru máme prestrunenú, máme tam nové strunky, máme ich vyťahané, máme to cca naladené. Poďme sa teraz pozrieť na to, v akom stave máme neck relief alebo ten krk. Minule sme to robili spôsobom pozriem a vidím, dnes som si priniesol takýto ruler. Je to vlastne rovné pravítko, ktoré vám povie, ako je krk buď napnutý alebo povolený. Tak ak si pamätáte, ako sme skúšali tento systém, prvý pražec, posledný pražec a niekde v strede 0,10 mm. Môžeme to spraviť aj takýmto fancy toolom. No, samozrejme, nepotrebujete to. Krk máme nastavený pekne. Pozrieme sa ešte na výšku strún nad prvým pražcom, tak ako na elektrikách. Struna na prázdno by nemala drnčať, to znamená, že je zarezaná buď moc hlboko, alebo krk
je moc napnutý, čiže nie je tam žiadny relief. Ten krk, keď je moc napnutý, tak vyzerá takto. Keď je povolený, vyzerá takto. Viete to skontrolovať aj tak, že sa pozriete z tejto strany pekne na hmatník. Čo je trochu dovnútra v pohode. Je veľmi pekne. Keď by v tej 0. polohe, teda na prázdnych strunách drnčali o pražce, tak čo je vôbec šanca niečo s tým spraviť, okrem teda nastavenia krku a potom už čo zostáva? Len pražce dať zbrúsiť profíkovi alebo... Môže byť ešte možnosť, ktorá je taká, ako som vravel, že je struna moc zarezaná hlboko v nulťaku a vtedy je rýchla pomoc soda bikarbóna, sekundové lepidlo, vyplniť tú dierku a ak si spomínate pilničkom, ktorý má určitú hrúbku, v tomto prípade je to 52, spraviť zárez ešte raz a znovu. Keby sa stalo to, že niektorý pražec drnčí, znamená to, že ten ďalší je o čosi vyšší. Je na to takýto kúsok plechu, je to v podstate meradlo toho, či jeden z troch pražcov Nie je vyššie. sa nehýbe, či nám ten ruler pekne na tom sedí, či nie je vyššie alebo nižšie. Pokiaľ by sme také miesto našli, tak to už doma nespravíte, treba to zaniesť do servisu, ten pražec sa zbrúsi. Táto pasadenka je, ako sme spomínali, fit. A čo sa týka intonácie, keďže vieme, že tu nemôžeme kameňmi hýbať smerom ku krku alebo ku kobyle. Dobrá otázka, čakal som, kedy príde. Tak Každá kobylka má preddefinovaný špeciálny zárez. Má posunutú strunu H alebo B, ktorá je viacej dozadu a keď sa pozriete bližšie aj na svoju gitaru, nikdy nie je úplne rovno, je šikmo a takisto na tej kobylke je už preddefinovaná trajektória toho, kde si tá struna sadne. Na akustike často sa stáva, buď to ladí, alebo to neladí. Dá sa to ovplyvniť kobylkou a jemnučkým doladením, vyšmirglovaním kobylky tak, aby tie oktávy ladili, ale to doma neskúšajte, lebo je to... si zničíte. To doma kobylku. neskúšajte, lebo si zničíte kobylku, budete si musieť kúpiť novú. Keď si chceme nastaviť basu, dodržiavame všetky princípy ako predtým. Vymeníme struny, vyčistíme nástroj a venujeme sa teda krku alebo neck reliefu, výške strún na kobylke, výške snímačov a nastavení intonácie alebo oktáv, ako sme si už pozreli pri elektrickej gitare. Ja som vymenil struny, naimpregnoval som trochu krk, naladil som si túto 5-strunovú basu. Rýchlo si ju doladíme. Nezabudneme vyťahať struny, proste ten istý princíp. Poďme si ešte veľmi rýchlo skontrolovať oktávy. Takisto platí, pokiaľ sme na 12. pražci na naladenej strune G pod tónom, skracujeme dĺžku struny. Pokiaľ sme nad tónom, predĺžujeme dĺžku struny. Kontrola, player position. Vždy ladíme oktávy, ako už všetci dobre viete, na naladenom nástroji. Tuto máme opäť nad tónom, čiže strunu predĺžime. Struna H je dosť hlboko, čiže niekedy môže robiť problémy s tým, že ladička ju neberie, klipová ju neberie určite. Oktávy hotovo, setup hotovo, poďme sa pozrieť, ako to znie.
s takto nasetapovanou basou alebo gitarou môžete smelo vyraziť aj do štúdia alebo zavrhnúť do vášho domáceho nahrávania. Ak to bude znieť stále zle, tak no, problém bude niekde inde. Tešíme sa na vás v ďalšom dieli a dovidenia. Díky, čau.